nejaký človek s takým menej vzdelaný a nevie, že žltá je plast a tak ďalej, tak nebol na tom už ten nápis, hej, že sa to počas sa to opotrebuje a potom už ľudia nevedia, kam čo házať, teda ak sú menej vzdelaný a potom sa robí práve ten neporiadok. Dobre, áno. Takže ja by som tu chcel niečo povedať o čiernych skladkách. Čierne skladky sa šíria veľmi rýchlo, veľmi rýchlo sa to znečistuje prostredie, vznikajú hoci, kde si ľudia zmyslia, odvážajú tam hociaké odpady, znečistuje to veľmi životné prostredie a podľa mňa by sa mohol by mesto vynaložiť nejaké finančné príspevky a mohli by sa poskladať nejaká skladka, ale ktorá by nebola čierna. No ako by si dobrý na tým čiernym skladkám, myslíš nejaké pokuty alebo nejaké tresty tých ľudí, ktorí tieto čierne skladky zakladujú, možno kamerový systém, aby sa zistilo kto? Tak dalo by sa aj tak s tými pokutami, možno by nejaká straž tam mohla riadiť to, alebo tiež tie kamerový systém, tým by sa ľudia dali vypatrať, ale nejaká pokuta. Takže si myslíš, že to je proste výhodná investícia štátu, ktorý by na to musel vyčleniť nejaký peniaz? Áno, ostatní si čo myslí, aj dobrý nápad, čo odpovedal, alebo nie. Čo sa týka toho, že štát by na to vyhľadil nejaké financie, tak no neviem, či vyhľadil, pretože štát ne všetko považuje za odpad, čo považujeme my. Keď všetky tie látky štát nepovažuje za odpad a preto nám to nedáva žiadne dotácie, takže asi by to muselo byť nejako špecifikované, na aký odpad by to bol, aby na to mohli blízko. Skôr by to mohlo byť veľmi veľa, na tých čiernych skladkách sa objavujú gumy z aut, tým pádom aj plasty a všelijaký možný odpad. Dobre, super nápad. Šáko, myslím.